Humenné píše novú kapitolu vo vzdelávaní. Otvorili Future Classroom Lab, priestor, kde sa tradičné vyučovanie stretáva s digitálnou budúcnosťou. Trieda, ktorá nielenže mení vzhľad školy, ale predovšetkým spôsob, akým sa deti učia. Poďme sa pozrieť, čo všetko sa za týmito modernými dverami skrýva. Cesta k modernej učebni nebola jednoduchá. Za každým inovatívnym projektom stojí vízia a veľa práce. O tom, ako dlho trvalo premeniť sen na skutočnosť, hovorí školská digitálna koordinátorka Gabriela Čabalová. Ja som na tejto škole školská digitálna koordinátorka 4. rok a aj v podstate toľko tu učím. A hneď v prvom roku som túto myšlienku predstavila vedeniu školy a pani riaditeľka vlastne koncept tejto FCL-ky prijala. Myslím, že pracovali sme na tom 2 roky, tak intenzívne, aj keď vizualizácia bola urobená o trošku skôr. Čo si o novej triede myslia Grétka, Anna a Filip? Tak mne sa najviac páči na tejto triede, že je taká možno iná ako ostatné triedy, že sa tu učíme hrami a že môžeme robiť aj s tabletmi a na rôznych aplikáciách a že tu skúmame nové veci. Takže bavilo ma tu hlavne robiť na tablete, bo sme robili v skupinách. Tak mne sa páčia určite všetky, ale najviac sa mi páči interaktív. Sme v skupinách a používame rôzne techniky, tablety a aplikácie. A ako táto práca v praxi vyzerá? Pozrime sa na Create zónu, kde žiačky práve tvoria. Takže naša Create zóna sa delí na Makerspace a nahrávacie štúdio. Toto je Makerspace, kde môžete vidieť sublimačnú tlačiareň, rezáci ploter a 3D tlačiareň. Na druhej strane môžeme vidieť tepelný lis, menšiu 3D tlačiareň a laserovú rezačku. V rámci tepelného lisu sme vyrobili tieto záložky. Dá sa vyrobiť aj taká krabička, kde na sublimačný papier vytlačíme sublimačnou tlačiarou nejaký dizajn, ktorý následne vložíme do tepelného lisu, ktorý nám tlačí takýto dizajn. Táto 3D tlačiareň nám momentálne tlačí súčiastky do vláčiku Intelino. Moderná trieda prináša zmenu nielen pre žiakov, ale aj pre pedagógov. Učiteľ sa z prednášajúceho mení na sprievodcu vzdelávacím procesom. Ako to vníma učiteľka slovenčiny, ktorá v FCL triede pravidelne vyučuje? Žiaci sú veľmi radi, mám výborné spätné väzby, pretože okrem toho, že majú v ruke knihu a zošit, tak si pomáhajú aj s tabletom. Rozvíja sa im tá digitálna gramotnosť, pretože objavujú rôzne aplikácie a dokážu pracovať v tímoch. Toto je také pre nich inovačné, pretože to klasické vyučovanie nie je takto zamerané a tá skupinová práca je pre nich taká zážitková. Mám výborné spätné väzby a odozvy práve v tom, že dokážu na druhú hodinu, nasledujúcu hodinu zreflektovať, čo sme robili a na čom sme pracovali, dokážu si pamätať obsah hodiny bez toho, že by sa nejako doma špeciálne pripravovali, takže ten zážitok, tá emócia, ktorá tu prebieha v tímoch a v skupinách, keď spolupracujeme a v tom, že si vzájomne reflektujú svoju prácu a dokážu sa komentovať a dokážu získavať spätné väzby, tak ich to posúva v tom, že sú viacej motivovaní. Táto skúsenosť má odkaz aj pre ostatné školy. Čo radí naša SDK Gabika kolegom, ktorí ešte váhajú? Sme štátna škola, nie sme súkromná. Aj na štátnej škole sa to dá urobiť. Možno, že nie v takýchto veľkých priestoroch. Každá škola si to vlastne prispôsobí podľa seba, ale má zmysel tejto myšlienky sa držať a pustiť sa do toho. Tí sme na začiatku nevedeli, že čo všetko to prinesie, že do akej miery to bude náročné, ako to dlho bude trvať, ale krok po kroku sme vlastne s tým budovaním FCL učebne začali. FCL trieda v Humennom je dôkazom, že investícia do moderného vzdelávania sa oplatí. Keď vidíme nadšenie v očiach žiakov a pozitívne výsledky, vieme, že sme na správnej ceste. Toto nie je len nová učebňa, je to priestor, kde sa rodí budúcnosť vzdelávania.